Točili sme hlavne na Miave, na našej, ako v tej, už hovorím, že našej, to dobre, ako chalupe, ktorá patrí trom bratrancom a v jej okolí, to prostredie stále pre mňa, pre nás, pre štáb, pre hercov, pre deti stále také ako očarujúce. To okolie je naozaj akože krásne a stále je tam čo, ako vidieť, kde postavíte kameru, tak sa dajú organizovať výlety, bicyklový výlet, výlet na novú rozhľadňu, futbal hrajú. Potom v tejto oblasti je Mohyla Milana Rostislava Štefanika, tam tiež prídu ako s bicyklami, kukuričné pole, kde deti naháňa starý Slivka, potom dokonca aj rodičov. Tieto dobrodružstva, ktoré máme v scenári, ktoré sme natočili, sú na tej Miave a v jej okolí úplne ideálne. V podstate všetko bolo pod jednou strechou, ako keby pod kopanicami. Áno, áno, to bol základ a potom sú scény toho druhého plánu, ktoré sú ako v Bratislave. Ale aj to sme mali také širšie lokácie, že máme tam takú garden party pre nezadaných, kde sa dostanú mami týchto seriálových hrdiniek, čiže Zuzka Tlučková, Jana Olhová, Tania Kulišková, čiže to je zase kdesi v Prívode, pri Bratislave, to je ako pekné prostredie. V svadobnom salóne sme točili, na uliciach sme točili, samozrejme v bytoch sme točili, čiže je to zase taký protipol tej peknej mielskej ako prírody. Si vždycky poradí.